tomto roku očakávame rast ekonomiky len na úrovni 0,8%. Už druhý rok po sebe to bude menej ako 1%. Prečo naša ekonomika vzrastie tento rok tak pomaly a výrazne zaostane za susedmi z V4, ako aj za svojím potenciálom? Môžu za to geopolitické turbulencie na Blízkom východe, ale aj výrazne protirastovo nastavená konsolidácia, ktorá brzdí ekonomiku viac, ako by to bolo nevyhnutné. K tomu sa pridali pokračujúce dôsledky obchodnej politiky USA či dlhodobo sa zhoršujúca konkurencieschopnosť nášho priemyslu. Pozrime sa teraz na budúci rok. Veľa záleží od toho, či budeme pokračovať v potrebnej konsolidácii alebo nie. Keďže zatiaľ nevieme o výraznejších konsolidačných opatreniach pre budúci rok a vzhľadom na to, že to bude volebný rok, na teraz technicky rátame s tým, že ku konsolidácii nedôjde. Problém s neudržateľnými verejnými financiami sa teraz opäť o niečo posunie a dlh ďalej výrazne vzrastie. No ekonomika to krátkodobo pocíti pozitívne. Preto pre budúci rok rátame s vyšším rastom, a to na úrovni 1,4%. Do tohto odhadu sme zakomponovali aj ďalšie predpoklady. Napríklad nábeh výroby v automobilke Volvo, ukončenie plánu obnovy, ako aj možné pretrvanie blízkovýchodného konfliktu. Ak by sa však tento konflikt podarilo v krátkej dobe vyriešiť, rast by mohol byť budúci rok o niečo vyšší, okolo 1,7% HDP. Všetky ďalšie podrobnosti, ako aj výhľad pre ďalšie roky, nájdete v našej najnovšej makroprognoze.